Vítajte pri recenzii na novú vychytávku, ktorú musíte mať na svojej motorke alebo skútri, aby ste si mohli zrkadliť svoj Android telefón, Apple CarPlay a prípadne získali jednu funkciu navyše. Na úvod sa však pozrieme do balenia, do krabičky s nápisom C3 Pro, to je označenie modelu. Nájdeme tam samotný monitor pre zrkadlenie. Ten má špeciálny konektor, tzv. Kruhový s niekoľkými pinmi, aby ste ho spojili správne a následne pripojili niektorú z variant. To znamená buď kábel, ktorý má na konci USB-A konektor, ktorý dáte buď do zásuvky, pokiaľ máte na motorke, alebo by stačila aj powerbanka. Druhý kábel je zase na priame pripojenie na autobatériu, to znamená červený a čierny pól, plus a mínus. No a k tomu nám nechýbajú ešte špeciálne ventilky na meranie tlaku v pneumatikách, ktoré dokáže toto zariadenie vyhodnotiť. V balení je samozrejme uchytenie na riaditka vašej motorky alebo skútru s rôznymi redukciami podľa hrúbky, ako budete potrebovať. No a potom v neposlednej rade aj držiak, ktorý sa pripája na monitor a je antivibračný. Samotný monitor si môžete otestovať aj mimo vašu motorku, to znamená, že spojíte trojpinový konektor, zašroubujete ho silou ruky, tak aby do neho neprenikala voda, ale neuťahujete žiadnym kľúčom a napojíte na powerbanku. Monitor sa po niekoľkých sekundách preberie do základného svojho režimu alebo ak chcete jeho vlastného menu. Menu má dve veľké ikony, konkrétne pre Apple CarPlay a Android Auto. Vy si samozrejme vyberiete podľa toho, aký mobilný telefón používate. Potom tam má nastavenia pripojenia Bluetooth, to budete potrebovať zapnuté, hlasitosť, ktorú bohužiaľ neovláda vaše sluchátka, pokiaľ si ich pripojíte, potom zobrazenie jasu displeja, to je dôležité, pokiaľ pôjdete na ostrom slnku, a samotné podmenu. V podmenu nájdeme nastavenia zariadenia, ako je jazyk, ktorý bohužiaľ nepodporuje češtinu a slovenčinu, ale s angličtinou si bohate vystačíte, hlasitosť tlačidiel po dotyku, šetrič obrazovky tak, aby sa vám po určitej dobe vypla a samotný reset zariadenia. Pokiaľ by vám to bolo málo, tak tu máte samozrejme ovládanie a hlasitosti telefónu a špeciálne nastavenie pre tlak v pneumatikách, kde si nastavíte najnižšiu hodnotu a tú správnu, alebo chcete maximálnu, a pokiaľ vaše pneumatiky dosiahnu nižšiu hodnotu, budete upozornení zvukovým znamením a pravdepodobne aj výstrahou na displeji. Zariadenie môže obsahovať SD kartu, ale nebudete ju potrebovať. Pripojenie k mobilnému telefónu je veľmi jednoduché. Pokiaľ ste sa už niekedy pripájali k Android Auto, tak je potreba pripojiť sa na Bluetooth, mať zapnutú Wi-Fi a prejsť pár klikmi, ktorými vás telefón sám navedie. Pokiaľ by to nešlo na prvý pokus, určite skúšajte viackrát. Telefón následne má spustené Android Auto a do jeho nastavení sa takisto pozrite, či máte pozapínané voľby, ktoré chcete mať. Na displeji sa vám môže zobraziť čisto mapa alebo akákoľvek iná aplikácia podporujúca Android Auto. Takisto môžete cez toto zariadenie prijímať telefónne hovory, pokiaľ napríklad máte spárované sluchátka. A zaujímavou funkciou je aj to, že keď máte celú mapu, tak na spodu máte jednoducho prehrávanie YouTube Music. V ľavom dolnom rohu sa vám môže zobraziť aj ikonka obdĺžnika s pár bodkami, cez ktorú sa prekliknete následne na všetky aplikácie podporujúce Android Auto. Predtým, aký s celou krabičkou skočíte vonku k motorke alebo do garáže, spravme si ešte malú prípravu, ktorú zvládnete aj doma. Zoberete teda trojuholník so šroubami, ktoré ste dostali v balení, do neho vložíte následne 3 gumičky a prostredníctvom priloženého kľúča, nie je to imbusový, tak tým dotiahnete na zariadenie tieto gumičky tak, aby pérovali. Nemôže to byť teda úplne na silu. Na samotnej motorke alebo skútri budete inštalovať úchyt, ktorý je na riadítka a ten má zo spodu znovu 2 šrouby, takže použijete kľúč, ktorý ste dostali od výrobcu v balení.
Umiestniť si môžete monitor doprostred alebo na obe okraje riaditok, ako uznáte sami za vhodné, kde vám to najviac vyhovuje. Na mojom modeli Honda PCX, ako vidíte v zrýchlených záberoch, som sa veľmi natrápil, pretože som myslel, že sa vôjde do stredu riaditok. Bohužiaľ, plastový kryt, ktorý výrobca vyrobil, má takú malú priehlbinku, do ktorej by ste nezmestili ani malíček, a to znamená, že ani túto kovovú konštrukciu. Aj keby som riaditka dal von, našroboval si to a vrátil, tak či tak sa opiera o spodný plast, takže som to vzdal a zatiaľ si zariadenie dal na ľavú stranu. Pokiaľ by ste pod riaditkami mali tzv. Vyvýšenie alebo medzikus, ktorý sa dá kúpiť, tak by sa vám tam vošlo bez problémov. Monitor a samotná inštalácia je veľmi jednoduchá, zvládnete to viac menej s jedným kľúčom, ktorým si následne napolohujete držiak a utiahnete ho tak, aby sa vám na riaditkách nehýbal. Honda PCX má tú výhodu, že v odkladacom priestore má USB-C konektor, priame napájanie, takže som potreboval redukciu z USB-C na USB-A a stačilo iba kábel schovať do tohto odkladacieho priestoru a poriadne ho pritlačiť a zavrieť. Existuje aj iné elegantné riešenie, kde by ste ho mohli prevrtať a poslať kábel dole, tak ako ide ostatná elektroinštalácia. Samotné zariadenie, alebo ak chcete, tento monitor sa štartuje už do niekoľkých sekúnd, takže kým vy otočíte kľúčom a nachystáte si ešte napríklad rukavice, budete ho mať naštartovaný. Po zapnutí sa zobrazí to, čo ste mali naposledy, takže väčšinou je to mapa alebo vedľa toho nejaký hudobný prehrávač. Výhodou je, že toto zariadenie môžete samozrejme ovládať aj v motorkárskych rukaviciach. Nie je to úplne tak citlivé ako na bežný ľudský prst, ale na jeden dotyk väčšinou všetko zafunguje, keď nie, ťuknete dvakrát. Ale nikdy som s tým nemal nejaký výrazný problém. Samozrejme v Google mapách môžete priamo zadávať adresu, kam idete, dokonca sa vám objaví na displeji aj klávesnica. Pointa je to, že tento displej, aj keď je menšieho rozmeru, to znamená 5 palcov, je vhodný prevažne na menšie motorky a skútry do mesta. Vždy na ňom uvidíte to, čo potrebujete. Priznám sa, že predtým som Android Auto vôbec nepoužíval a tak to bola moja prvá skúsenosť a musím povedať, že aj samotná aplikácia, napríklad YouTube Music, je veľmi dobre spracovaná a rýchle reagovala. Aby som nezabudol, samozrejme sa vám na ňom objavia notifikácie na SMS-ky, WhatsApp a iné aplikácie. Aj za slnečného počasia, aj keď takto vyzerá, že displej hádže určitý odlesk, to áno, ale viditeľnosť je veľmi dobrá, aj keď som si na prilbe pridal pred svoj priesvitný štít ešte aj štít proti slnku. Nemusíte sa teda ničoho báť, že by ste na ňo počas jazdy napríklad nevideli. Model AOC C3 Pro môžem doporučiť všetkým motorkárom a skútristom, ktorí premýšľajú o takomto displeji a hodila by sa im navigácia bez toho, aby vyťahovali mobil zo svojho vrecka. Ak budete uvažovať o jeho kúpe, určite klikajte na web gischina.cz alebo pod video, kde nájdete odkaz či už na samotný výrobok, ale dokonca aj zľavový kód. A ja sa budem tešiť na ďalšie produkty od tejto značky.